Takže čauko ľudia, zdravím vás u nového videa, teda aj u môjho prvého videa. No, budem natáčať videá z Brawl Stars, ako teraz. Potom budem natáčať videá napríklad z EAFC Mobile. Potom ešte niekedy aj z Headball, ale hlavne z tohto ja to budem nejak striedať a dám niekedy aj nejaké video, že proste sa budeme rozprávať o futbale alebo o nejakých youtuberoch, hej. No však to uvidíte. No takže mám 1161 trofejí, áno, viem, začal som, nehrám to dlho, mám Edgara, mám tier 2, hej, neviem to moc dobre hrať, takže keď ma budú furt zabíjať, tak kľud, ja to neviem moc hrať, hej, takže asi tak, no, hej, dáme si teraz Brawl Ball, skúsime a potom aj Sola, hej. Ale nesmejte sa mi, že to neviem hrať. Naozaj to nehrám dlho a tak, viete, no. Takže už sa na toto zapína. Mám sa železný muž. Paráda. Podľa mňa good. Ľudia ste na videu, budete teda. Aha. Tak, nevadí, paráda. Sme hneď prehrali, hlavne nedostať gól. Ne. Pozor na to. Pozor, hlavne nie dostať gól. Dobre. Tu poďme takto, nech nás nevidia protihráči. To. A strela. Ne, to som pokákal. Ale je to bolo výborné. Dobre, tak nakoniec ani nie. Parádnica. Môžeme dať gól. Aha, tak nič. Power shot, výborne. Vyhrali sme. Paráda. Tak akože no. V tomto Brawl Ball, akože celkom to viem hrať, ja už mám tier 3 na Vamos. A Winstreak 4. Už Brawl Ball je chlapče, to som GOAT proste, ne? Som GOAT. Takže... Tak a poďme si dať solo, hej, sola mi moc nejdu, takže paráda to bude, ale uvidíme, možno sa s Edgarom bude dariť a možno ak tuto prehrám s týmto typkom alebo s nejakým čo zatiaľ som neprehral ešte. Vždycky ten prvý, akože keď idem, tak skoro vždycky prehrám a mňa to tak štve potom. Tak, pozor. Hej. Tam mám Winstreak 4, ale tak no. Však ja som do Edgara dostal ešte len dneska, hej. Showdown. Uvidíme. Kebyže to prehrám reálne. A mi uteká. No, vamos. Takže som vyhral. Čo je akože good. A mám Winstreak 5 a už 4-4. Paráda. Vím Battles 3. 3 alebo niečo také. OK. Už budeme mať za chvíľu tuto nejaké odmeny. A už aj tuto za chvíľu. Pozor, čakač.
No to asi nie. Nie, to neviem, jak sa to hra absolútne. Pôjdem Brawl Ball ešte teraz. OK. Teda, čo som dal? Čo som dal? Dobre. Škoda, som išiel dopredu. Ako? Som mal asistenciu. No daj to tam, je tam. Ja sa snažím dávať hlavne góly a keď proste strieľajú, alebo musím, že niekto ide, tak už aj strieľam, ale ja hlavne akože idem z loptu a snažím sa dať gól. Epic! No, že padol nám akurát tak skin. No, takže nič skoro, no a už máme túto menu. Takže paráda. OK. 10, akože to nám... To je celkom v pohode. Si myslím. No a teraz si dáme zase solo. Nebudem tak striedať, hej. No, možno. No, takže ľudia, určite nezabudnite nahodiť like a odber, aby som videl, že ma sledujete proste a že vás budú takéto videá baviť. Nezabudnite mi to napísať aj do komentárov a ja proste budem sa snažiť natáčať každý deň. Samozrejme chodím do školy, takže budem sa musieť aj učiť, ale budem sa snažiť každý deň vám dávať videá. Ale musia to byť lajky a odbery. Hej. Vyhral som. Takže vyhrali sme už zase solo, čo je neuveriteľné. Takže idem ako boss proste. A máme už 200. OK, a môžeme si aspoň vylepšiť Edgara teraz. Hej. To je dobrá správa. Počkajte, toto mi tu vždycky... Nie, ja som toto nechcel, som to Brawler. Hej, takže toto sú moje Brawlery. Tu mám Daryla, tu mám Bula, tu mám El Prima, tu mám Bo, Nita, Bea, Jessie, Jackie, Shelly. Toto sú také, čo som moc nehrával, no ešte s týmto. No ale môžeme si lepšiť Edgara, to je good. Aspoň trocha. Tak, aspoň Power 4. No a ešte si dáme ten Brawl Ball aspoň naposledy a bude to. A už potom asi... No, ideme. No, takže ideme Brawl Ball. Aha, tak paráda, nevadí.
Tak, je tam gól. Gól. Je tam 2-0, vyhrali sme. OK. Tak, ešte... Ja neviem. Dobre ľudia, dúfam, že vám toto videjko páčilo a ak áno, nezabudnite zanechať like a odber, aby som natáčal aj ďalej. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.